I'm very proud to say how happy we are to host the 7th European Summit of Regions and Cities. Let me say right at the outset that for me personally, it is not a formality to address you at this moment here for two reasons. The first one is that we as a presidency, we are well advised, it is for the first time that we are holding presidency, but we were well advised from the very beginning that we should not only focus on our agenda as a presidency of the Council and in the Council and working with other European institutions, but we are well advised to reach out to the stakeholders of European integration. And stakeholders, it is much more than institutions, it is much more than Council, than European Parliament, and then politicians. It's about all our citizens of European Union. And for us as a presidency, it is extremely important to reach out to citizens, and we need partners for that. And let me say that the Committee of Regions is a very natural partner through which we can indeed reach out and make clear why European Union is a unique and irreplaceable project. And second reason why I'm happy to be here today is a bit personal. And that is why, because it was President Markula more than a year ago when he came to see me in my office in Brussels, and he approached me with an idea to organize the Summit of Regions and Cities during our presidency. I was glad. I knew, however, that it will be the biggest event taking place during Slovak presidency here in Bratislava, and frankly, I am impressed when I see not only numerous delegates here, but about all how well it is organized, because logistically this is indeed a huge challenge. So that brings me to thank you, President Markula, but about all President Fresho and Mayor of Bratislava, Ivo Nesrovna, for taking on this challenge. And I hope that the delegates will leave our country not only with many ideas and incentives for your further work, but also with a bit of knowledge about Bratislava and Slovakia. Once again, many thanks for that. I will continue in my mother tongue, in Slovak language. Vážené dámy a páni, iste nikoho neprekvapím, keď pripomeniem, že naše historicky prvé predsedníctvo sa začína odvíjať v podmienkach, ktoré mu dávajú úplne nový kontext. Nie, nechcem hovoriť o Brexite, ale nemôžem nespomenúť, že pri príprave nášho predsedníctva sme vedeli, že bude pracovať v dvoch veľkých neistotách. Tou prvou, ktorá sa ťažko odhadovala a bolo silnou neistotou, ako bude ďalej pokračovať obrovská migračná výzva, pred ktorou stojíme od jary minulého roku. Tou druhou výzvou bol samozrejme výsledok britského referenda. Dnes máme o jednu neistotu menej. Je jasné, aký bol výsledok v britskom referende. Ale zároveň myslím si, že je na mieste povedať, že čelíme novej neistote, ktorá nabrala veľkú nepoznanú dimenziu, a tá neistota sa týka budúcnosti celého integračného projektu. A naše predsedníctvo, spomínam to preto, sa ocitlo tesne pred svojím začiatkom, pred základnou otázkou, ako zareagovať. Po našich interných úvahách, ale najmä pozbudení od inštitúcií, od ďalších členských štátov, sme sa rozhodli nejakým spôsobom neprepisovať priority, ktoré sme dlho pripravovali. A myslím si, že teraz prichádza moment sústrediť sa na realizáciu toho, čo si slovenské predsedníctvo predsavzalo. Dovolte mi veľmi stručne povedať, že zvolili sme dva základné princípy. Tým prvým je, my nechceme byť predsedníctvom, ktoré bude predsedníctvom veľkých deklarácií a vyhlásení, ale predsedníctvom, ktoré prinesie konkrétne a hmatateľné výsledky. Myslíme si,
že nikdy nebolo tak dôležité v Európskej únii, ako teraz priniesť konkrétne výsledky. To je to, o čom sme presvedčení, že môže presvedčiť občanov a hlavne napomôcť nám, aby sme získali opäť ich dôveru pre európsku integráciu. Druhým princípom, ktorý sme zvolili, je zabrániť ďalšej fragmentácii v Európskej únii. Priznám sa, že keď sme tvorili program a stanovili sme tento princíp, chceli sme sa sami uistiť, či je na mieste hovoriť pred 3, 4, 5 mesiacmi o fragmentácii. Sami vidíme, že otázka fragmentácia, snaha slovenského predsedníctva prispieť k prekonaniu fragmentácie naozaj nadobudla úplne nový rozmer po britskom referende. Vážené dámy a páni, veľmi stručne by som vás len rád informoval o 4 základných tematických blokoch, ktorým sa bude slovenské predsedníctvo venovať. Tým prvým je hospodársky silná Európa. Hospodársky silnú Európu chce slovenské predsedníctvo podporiť v akomsi trojuholníku základ a využitia troch základných nástrojov, ktoré máme k dispozícii, aby sme predovšetkým podporili rast investícií. Poprvé je to Európsky fond pre strategické investície na podporu infraštruktúrnych projektov. Po druhé, máme rozpočty, alebo máme rozpočet Európskej únie a počas slovenského predsedníctva sa bude hovoriť nielen o, a budeme sa snažiť získať dohodu nielen o rozpočte na budúci rok, ale predovšetkým budeme prehodnocovať súčasnú finančnú perspektívu a začne sa aj diskusia o nastavení finančnej perspektívy po roku 2020. Práve na tomto mieste si myslím je nevyhnutné povedať, ako dôležité miesto musí zohrať v tejto aj v budúcej finančnej perspektíve kohézia. No a tretím dôležitým nástrojom, ktorý chce Slovenská republika počas svojho predsedníctva postaviť na nohy, je Únia kapitálových trhov. Je to projekt, ktorý je mimoriadne dôležitý pre malých a stredných podnikateľov, preto aby mali lepší prístup ku kapitálu. Samozrejme, že do oblasti alebo do témy hospodársky silnej Európy samozrejme patria kroky, ktoré je nevyhnutné urobiť pre dobudovanie udržateľnej európskej menovej únie. Druhým tematickým blokom je moderný vnútorný trh. Chcem tu spomenúť len dve vlajkové lode, ktorým sa chce slovenské predsedníctvo venovať. Tou prvou je digitálny, jednotný digitálny trh. Tou druhou je energetická únia. Dovolte mi povedať, že ak existuje nejaký projekt, ktorý je tak komplexný a skrýva v sebe priamy dopad na bezpečnosť, na hospodársky rast, na udržateľné životné prostredie, na zdroje, tak je to práve energetická únia. Som veľmi rád, že tento projekt je v rukách Slováka, viceprezidenta Európskej komisie Maroša Šefčoviča, ktorý si zaslúži ocenenie za to, že sa snaží tento komplexný projekt energetickú úniu postaviť na nohy, že sa snaží dať všetky tieto kamene do jednej mozaiky tak, aby energetická únia bola naozaj dôležitou vlajkovou loďou, ktorá pomôže Európskej únii. Tretím tematickým blokom, vážené dámy a páni, pre slovenské predsedníctvo je migrácia. Poviem len toľko, že oplatí sa pozrieť do nášho programu a uvidíte, ako sme nazvali tento blok. Nazvali sme ho udržateľná migrácia a azylová politika. Myslím si, že je na mieste povedať, že migrácia ako fenomén, ktorý je prítomný v Európskej únii, ale vôbec v európskej histórii po stáročia, tu bude s nami aj naďalej. Ale slovenské predsedníctvo chce upriamiť pozornosť na to, aby sme migráciu urobili udržateľnou. Na to musíme urobiť mnohé kroky, na ktoré sa sústredíme. A kľúčovým prostriedkom v tom je samozrejme azylová politika. Posledným dôležitým tematickým blokom je globálna Európa, kde počas slovenského predsedníctva budú hrať dôležitú úlohu najmä otázky našich obchodných vzťahov Európskej únie s globálnymi aktérmi, takými, aké sú Spojené štáty, Kanada a rovnako Čína.
Vážené dámy a páni, toľko len veľmi skratke to, na čo sa chceme tematicky zamerať. Chcel by som na tomto mieste poďakovať Výboru regiónov za návrh stanoviska k zjednodušeniu európskych štrukturálnych a investičných fondov, ktorý Európsky výbor regiónov pripravuje na žiadosť slovenského predsedníctva. Zdieľam hlavnú myšlienku, že práve zjednodušenie eurofondov, ale aj ostatných politík smerom k väčšej efektívnosti má potenciál zásadne zlepšiť vnímanie EÚ v očiach našich občanov. No a celkom na záver, priznám, že to ma napadlo až keď som prišiel do tejto miestnosti, mám z toho veľkú radosť. Keď si spomeniete na dva základné princípy, ktoré sme zvolili my ako slovenské predsedníctvo, to znamená zabrániť fragmentácii a priniesť konkrétne výsledky. Je to presne v duchu tohto sloganu, ktorý ste zvolili aj vy pre tento summit. Investuj a spájaj. Čo môže priniesť viac hmatateľných výsledkov ako práve investície a čo môže priniesť, alebo čo môže zabrániť fragmentácii viac ako práve spájanie. Takže chcem vám zablahoželať za voľbu tejto témy a ešte raz za možnosť vystúpiť tu pred vami a na záver ešte raz vítajte na Slovensku a budem veľmi rád, ak sa sem vrátite aj pri ďalších príležitostiach. Ďakujem pekne.